Takže prosím pekne, čo sa tu zase deje? Tu idú dymy, akesika. Zase to začalo variť, takže pravdepodobne tu desi tečie zase voda. Normálne. Mám slov na toto auto, fakt. Ty kokos, to je... No proste vrak. Kúpte si staré BMW. Akože čo sa týka vody, tak to už je asi 10. problém normálne. 10. problém s vodou. No, je to asi vidíte. No, je to tu strieka proste vodu. Teraz to je vidieť pekne. Presne tu je problém. Auto nám konečne už prestalo syčať. Presne tu to tečie. Že šťastie ma aj naďalej neopúšťa, aby toho nebolo málo. Tak konečne sa mi auto vychladlo. Vrajím si, že OK, naliem tam trošičku destilky, že nech to má aspoň teda nejakú vodu, hej. Tak proste idem si dať, hej, naliem si sem. A že však to aj trošičku ozdušním, nie? A tento ozdušňovák som dal úplne von. A spadol mi kdesi tu. A neviem ho už 10 minút nájsť.